Tak ako som už spomínal, či už to bol fakt, že pôsobí tu viac slovenských hráčov a niektorých aj dobre poznám, hrali so mnou v predošlých kluboch, proste rozumiem všetkému a dúfam, že nebudem mať žiadne problémy s ničím. A určite to bolo aj tou možnosťou, že som to konzultoval aj s trénerom, ktorý ma chcel, no a určite to rozhodlo o mojom rozhodovaní. No, ako som už spomínal, no, keď budem zdravý a všetko pôjde, ako ma udržím si formu a budem dobre trénovať, tak ja verím, že by som mohol niečo podobné predviesť aj tu. Dúfam, že sa tu dobre etablujem a že ja hovorím, že konkrétne práve 13 a budem veľmi rád, keď to bude čo najviac na golov. Tak tam prebehli nejaké rokovania, ale tak nejak konkrétne nemal som až také informácie o tom klube a ako sme už spomenali, s tou Slaviou to bolo o niečom inom a volal mi aj, bavil som sa o tom aj s trénerom a určite ma to presvedčilo k tomu, aby som sa rozhodol práve ísť sem. Tak sledoval nie až tak pravidelne, ale tak určite, nakoľko tu mám bývalých spoluhráčov, tak sledoval som, že ako sa im darí. Tak ja si myslím, že určite áno, no a dúfam, že pomôžem tomu ústvu aj svojimi schopnosťami k tomu, aby sa musel posunulo o čosi vyššie. Tak ja si myslím, že či už jedna alebo druhá je dosť vyrovnaná, tak ako aj v slovenskej lige, aj ten, čo je na štvrtom mieste, nie sú tam veľké rozdiely medzi nejakým tretím od konca a štvrtým, tak myslím si, že aj tá česká liga je dosť vyrovnaná, takže keď som to sledoval, tak sú zhruba, čo sa bodov týka, na tom rovnako. Tak určite na Slovensku až také štadióny je málo vidieť. Jediný taký Žilina, ktorý má nový štadión a keď som tu prišiel včera, tak tiež som bol milo prekvapený. Nádherný štadión a som rád, že som tu. Tak ako som spomínal, áno, tak je to nádherný štadión a neviem, či som jedine, keď sme boli v Ríme, tak niečo podobné som videl, ale to je veľmi pekný štadión. No tak niečo sa rozprávalo, ale tak nejak som si to nedával až tak, aby som sa niečo nevykoľajal, ale aby som nebol nervózny nejak počas zápasov a išiel som od zápasu k zápasu a ako niečo sa rozprávalo, ale nejak som to neregistroval. Tak pôvodne predtým, neviem, proste nejak to prišlo, vybral som si to číslo, lebo to staré, čo som mal, už nejak som ho nechcel, no a chcel som niečo nové a vybral som si tú 33, ktoré sa mi zadarilo, takže asi to bude už moje číslo voľa všetkého. Tak určite je to moje kariére posun vpred, no a ja verím, že na seba upozorním aj tu na trénerovú reprezentácii a že nejakú tú šancu dostanem. Tak jasne, že sa teším, či už tu bude môj prvý zápas, keď nastúpim za Slaviu a teším sa, že to bude taký súboj medzi Českom a Slovenskom, viac menej medzi Českým ústvom a Slovenským, takže teším sa na to.